Bohužiaľ som bol nútený, pretože som sa obával, či tu náhodou neleží poranený, lebo býva často opitý, vstúpiť do domu s rezervným kľúčom. To, čo sa mi tu naskytlo, to je úplný strach. Byt je opustený, všade je totálny neporiadok, granule, mačacie, všetko rozhádzané, zničené, žalúzie poodtrhané, tie, čo sú není poodtrhané, sú zničené od mačiek, dokrývané, úplne zdemolované. Na dverách chýba žalúzia skoro úplne, to nám rozprával už rok, že nám to dá opraviť. On ani nevedel vymeniť žiarovku, aj to bolo nad jeho sily. Nefunguje elektrina v kúpeľni, sprchový kút je zničený, nedá sa pohnúť s dvermi, sú vypadnuté, vytrhnuté z kolajničiek a sú tu iba tak opreté. Tu sú poopierané všelijaké metly, všade je tu neporiadok. Naše taniere, ktoré sme tu mali ako servis, z tých žrávali mačky. Musím zavrieť hneď aj vodu, pretože som si není istý, že kde tu je aký únik. Toto je vizitka nášho nájomníka. Ešte pozrieme, až bude vidieť. Toto musím dojsť zajtra odfotiť, aká je tu spotreba vody. Toto je naša predsieň. Tento kút používal ako skladisko. Toto je naša stavaná skriňa, ktorá je úplne zdevastovaná, odtrhnuté lamely, skrátka poškodená. Vnútorné madlo je urvané. Toto je naša kuchyňa. Takto vyzerá nová kuchynská linka. Doškrabaná od mačiek. Tu sú detaily. Toto je linka, ktorú sme sem dali novú. Toto je vrchný šuflík. Toto má papiere, ktoré nepreberal od nás ani od nikoho on nepreberal. Toto je podľa neho poriadok. Toto je kuchyňa, kde bola kompletná sada tanierov, pohárov, servis, šálky na čaj, na všetko. No vidíte, kde je to? Nikde. Tuto je niečo, nejaké podonášané staré taniere so zbytkami žranice. Všade majú mačky vodu. Lampa je poškodená, druhá neviem, kde je, lebo boli dve. Toto sú tu kvetiny, ktoré polieval raz za 2 mesiace. Tak toto tu vyzerá. Toto je naša sedačka, ktorá bola nová. Naša sedačka tu bola nová. Totál zničená, rozdrapaná od mačiek a ošťatá. Úplne ošťatá. To sa nebude dať ani obtiahnuť, pretože ten smrad z toho pôjde.
Toto je druhý fotel. Pozrite sa, nechal tie mačky vnútri, aby škrabali fotele. Vôbec mu to nevadilo, lebo však fotele nie sú, pravda, že jeho. Toto je zadná strana fotela, toto je operadlo na ruku. Všetko je zašťaté mačacím močom. Fekálie stihol už povymetať, pretože tu bolo asi 70 kg piesku s fekáliami. Tuto boli všelijaké ozdobné sklá a vázičky. No tak to tu ostalo ozajže nič. Všetko je preč. Toto je bedňa, v ktorej choval mačky. Toto sú schody. To mi on dneska tvrdil, že on tu upratuje a on tu upratal. Toto sú naše koberce, ktoré sú úplne zničené od mačiek. A rovno na smetisko. No, takto vyzerá byt, v ktorom býval doktor Kováč. Toto je tu úplne rozštiepené, vydrápané od mačiek. Tieto koberce tu boli nové, keď sa sem sťahovali, som ich sem lepil. Tie koberce sú zničené. Všade je zápach za mačacími fekáliami a toto je a močom. Toto je poškodená podlaha, pretože zabudol nechať vodu. Samozrejme svetlo nefunguje, pretože ani to, aby opravil alebo vymenil žiarovku, nebolo v jeho silách, lebo on jednoducho jeho nezaujíma nič. Odtrhol vešiak na stene, na uterák, ešte, že tú vaňu nevyvalil zo steny. Tuto neviem, čo robil na vecku, lebo je to tu celé voľaké posunuté. Nemôžem povedať. V kúpeľni je relatívne čisto. Naše koberce, ktoré tu visia už od marca. Zdesené mačky behajú po zahrade, nedajú sa chytať, boja sa všetkého, boja sa aj jeho. Toto je malá izba. Túto stoličku zničili mačky, úplne ju rozdrápali. Tá bola relatívne nová. Všade kartóny, jednoducho sklad. Toto není byt, toto je sklad. Všade našťané a mačace misky s vodou. Toto je izbe pri radiátori ošťaté parkety a zasraté. Tuto sú mačky, tuto zničil zase lamelové dvere. Zničil lamelové dvere, nikdy nám nepovedal, že sa niečo pokazilo. Tuto samozrejme nefunguje žiarovka. Tuto ani nevidím, že čo, ale naposledy tu moja dcéra objavila za lopatu mačacích výkalov. A toto je spálňa, kde je nasraté od mačiek v strede izby de facto. Toto je oškrabaná stena. Žalúzie sú odtrhnuté a druhá žalúzia je poškodená.
Takto tu býval. Lampa, ktorú mi povedal, že je hore, ale je celá zničená a dolámaná. Neviem, čo s ňou mohol robiť. Je to dokrývané, odlomené a chýba tomu tienidlo. Lebo jeho nezaujímalo nič. Jeho zaujímali len jeho vlastné veci. Pri stene pálil sviečky, ešte šťastie, že to nepodpálil, bez ohľadu na to, že dymí na stenu. Bez ohľadu. Jeho vôbec nezaujímalo, že on niečo ničí. Garnížu odtrhol zo steny, garnížu vytrhol, ale nič nám nepovedal. Nevieme, kedy to spravil. Nič nám nepovedal. Jediná táto žalúzia možno, že nie je poškodená. To ešte musím zavolať servis, aby to došiel pozrieť. Na balkónovom okne bola žalúzia. Je vyše roka odtrhnutá, slúbil, že ju dá opraviť.